Ahoj! Ideme na raňajky do lesa. Tak poďte s nami. Viem, že terčeste stojí. Dúfam, že stojí aj celý bunker. A bunker stojí celý. Takže asi nikto tu nebol. Naposledy my možno. Je to trošku také zašité, takže moc ľudí o tom nevie. Ale párkrát sme sem prišli a bolo to tu rozbúrané, hlavne tá stena. A tu je to naše ahoj. Že? Hej. Dobre, dneska si oheň ani robiť nebudeme, lebo je to taká rýchlovka. Tie rožky sú normálne zmrznuté. Teraz sú čerstvé z obchodu, ale také sú zmrznuté. Taká zima je. Musíš najprv roztopiť rožok, aby si mohol zjesť. Po raňajkách pôjdeme si zaházať a potom domov. Tak mám zmrznuté ruky, že neviem tak rýchlo pustiť, jak chcem. No, vidíš? Vidíš? Nejde to lepšie. Posledný krát hodíme a ideme domov, sme zamrznutí už. Tak my sme pobalení, ideme už domov, lebo zmrznutí sme, ale ešte cestou, keď nájdeme nejaký pníček, tam ešte vyzvem ťa na súboj, kto čo trafí. Ešte si pohádžeme, potrebujeme trošku cestou. No, jak ninja. Vidíš ten padnutý strom? Čo s ním budeme robiť? A iba ho prekročíme asi. Pozri, tuto býva niekto. Dobrý deň. Dobrý deň. Není doma. Išiel nám nakúpiť. Tu máme jeden pníček. Skúsime. Dobre. Takže ty si dal. Aj ty. Ja som dal tiež. Dobre, môžeme pokračovať. Pozri sa, tu máme ďalší pníček. Skúsime. Hej. Dobre. Tak je nič. Ty si to dal dobre. Aha, tu sa chystá nejaké drevko zase na nás. Skúšime. To je presne na nás čaká ten terč. Ideš prvý? Ty. Teraz ja. Ja som to dal. Dobre. Máme taký suchý strom pri ceste. Tento si pamätá naše začiatky. Alebo do tohto sme stále hádzali, keď sme šli okolo. Ešte také nožiky na krajine cibule. Ne tieto. Poď ešte raz skúsime.
Oj. Ešte, že... Dobre, posledné kolo. Začali to 1-1. 2-1 vyhrávaš, gratulujem. Tu máš môj nožík. Tak, to je ono. Môžeme prejsť rieku. Či rieku, no. Rieku. Toto je rieka? Hej. Pozerá sa na teba. Teraz ide. No, tak ideš. Je to tam. Dobre. Veľká výzva, dobre. Tak ty si to dal, kámo. Dobre. Teraz už aj ja. Ako si to robil? Tak stopu si natiahol do seba, hej? A to ti pomohlo, a mne nie. Tak, tu máme ešte poslednú zastávku. Suchý strom. Daj. Dobre. A ešte ja. Odrazilo sa to tam niekde do rokliny. Dobre, ty si to dal. OK. Tak toto boli naše raňajky v lese. Hodinové, ktoré sa natiahli na 3 hodiny. A nevadí, zahádzali sme si trošku. Už sme sa aj celkom rozmrazili. Ešte daj. Tak, a je to tam. Dobre, tak niekedy na budúce.